Ahojte, moje meno je Mišo Pálko, som z Kasovie Realitas. Vítam vás v Michalovciach, v tichej zelenej lokalite, na ulici Jozefa Murgaša 63. Výhodou tejto lokality je to, že naozaj máte všetko blízko, všetko na dosah ruky. Či už sú to potraviny, centrum, škola, škôlka, nemocnica, naozaj všade sa dostanete pešo a veľmi rýchlo. Sme v dvojizbovom byte na 3. poschodí s rozlohou 52 m štvorcových. Byt sa skladá z jednej spálne, jednej obývačky, kuchyne, samostatnej kúpeľne, WC a chodby. K bytu prislúcha pivnica a byt je vhodný na kompletnú rekonštrukciu. Zatiaľ boli vymenené plastové okná v spálni a v kuchyni a zvyšok je v pôvodnom stave. Za mňa najväčšou výhodou je to, že v byte neprebehla žiadna rekonštrukcia a môžete si ho prispôsobiť podľa seba. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Ďakujem za pozretie videa.